že v Indii majú neviem, či 8-mesačné odstupné, alebo tak, pri oveľa menšom počte odpracovaných rokov, kde my máme napríklad 3-mesačné odstupné. Si dovolí nesúhlasiť a to manažeri nemajú radi. Nemajú veľmi radi. No. Komunikácia tej spoločnosti mi príde úplne že absurdná. Povyhadzuje všetkých, tých, čo majú špeci ochranu, a ešte sa tvári, že je to podľa zákona. Sice je to americká spoločnosť, ale asi tam robí slovenský manažment. Ahojte, chcem opäť privítať našich divákov a poslucháčov pri odborárskom podcaste, kde sa bavia dvaja odborári. To je Tomáš Mondík, predseda základnej odborovej organizácie zo Slovenskej elektrizačnej prenosovej sústavy. Čau Tomáš. Ahojte. Moje meno Milan Kurovc, ja som podpredseda Energeticko-chemického odborového zväzu a spoluzakladateľ občianskeho združenia Pracujúca chudoba. Naposledy sme natáčali v decembri, a že to je celkom dosť, je marec. Ale stále sa nejaké veci, ktoré sme si tam mohli trošku tak rozobrať a nejak okomentovať. A to napríklad najhorúcejšia vec, že aj sa zakladajú odbory v Markíze teraz. Americká spoločnosť Dell poluje na svojich odborárov, ak to tak môžeme povedať. Dala im výpovede, myslím, 3 alebo 4 odborárom. Takže odbory sú teraz nejako v kurze, aj minimálna mzda sa teraz ide schvaľovať vyššia, takže dejú sa také zamestnanecko-odborárske veci. Takže zachytil si asi to, čo sa deje v Delhi, či? Určite všetko to, o čom si na začiatku hovoril, tak registrujem tieto informácie. Áno, možno by sme si mohli rozobrať práve tú situáciu, ktorá nastala v americkej spoločnosti Dell, kde vlastne dostalo zo pár členov výboru, ak nie všetci, výpoveď od zamestnávateľa. Ja si pamätám, že 4 dostali, sa mi zdá. Tam je zaujímavé to, že oni sú tam asi 3 roky, táto odborová organizácia, a predseda, ktorý ju založil, tak to je nejaký dlhoročný manažer tam. On ako keby s tým Dellom vyrastal, že on je tam 20 rokov a 3 roky dozadu sa rozhodli založiť odbory s tým, že chceli vyjednať ľuďom ani nie tak vyššie mzdy, ale nejaké lepšie benefity, ako je napríklad platený sabatikál, čiastočne platený, aby ľudia nevyhoreli, alebo nejaké lepšie odstupné. Lebo v rámci IT biznisu sa často stáva, že ľudia sa presúvajú z firmy do firmy a oni proste chceli, ako keby tým ľuďom, keď odchádzajú z Dellu a dostanú výpoveď alebo nejakú dohodu o skončení, vyjednať nejaký lepší odchodzí balík. On to aj minule hovoril, ja som s ním sedel, že v Indii majú neviem, či 8-mesačné odstupné alebo tak, pri oveľa menšom počte odpracovaných rokov, kde my máme napríklad 3-mesačné odstupné. Čiže v Indii majú oveľa väčšie odstupné než my. V Nemecku takisto, samozrejme oni to chceli približiť Nemecku. A nejak sa nestretli s pochopením v tej firme, s týmito svojimi požiadavkami. Ja si nemyslím, že to nie je to určite ani prvý prípad, kedy manažment svoju frustráciu alebo svoj nejaký zlý prístup k odborovej organizácii rieši tým, že vlastne hrubo poruší zákonník práce a nejaké právne normy, ktoré by sme všetci mali na Slovensku dodržiavať, a teda vysporiada sa s tými členmi odborovej organizácie tak, že vlastne im doručí výpovede alebo nejakým iným pokutným spôsobom ukončí ten pracovný pomer. No, ja si myslím, že to je veľmi negatívna vec a možno čakám od nás, od tej odborárskej komunity, ako keby väčšiu tú solidaritu, respektíve takú väčšiu snahu fokusovať sa na ten problém alebo ukazovať, že čo všetko, aké negatívne vplyvy tá výpoveď na tú odborovú organizáciu ako celok pôsobiacu u toho zamestnávateľa spôsobí. Hej, tu vlastne si treba uvedomiť, že keď sparalizujete ako keby ten výbor základnej organizácie, ja to zoberiem na seba, ja mám vo výbore 7 ľudí, ak by sme 4 prišli ako keby o zamestnanie, tak v zásade si určite hľadáme novú prácu a nejakým spôsobom tie odbory prestanú fungovať, keď mám väčšina výboru ako keby vypadne. Teda ten ako keby tú základnú vec tie odbory prestanú plniť a týmto ten zamestnávateľ de facto plne znefunkčuje. No, my sme to zažili aj tu v Echozeras. My sme založili odbory v jednej kanadskej firme, kde tí 3 členovia výboru boli ITčkári a boli to jediní ITčkári v tej firme, čiže boli na IT oddelení oni 3 a oni práve boli 3 členovia výboru. A tá kanadská firma proste dostala akože BFL z Kanady
a povedala, že IT oddelenie presúvajú do Francúzska a že vlastne treba prepustiť celé to IT oddelenie. Takže nám zrušila všetky miesta a tých odborárov prepustila. My sme sa pod hrozbou súdneho sporu nakoniec dohodli na tom, že tá vyplatenie 10-mesačné odstupné, čo v ich prípadoch bolo aj 50 000 eur, lebo však preboha ITčkári zarábali pekné peniaze, takže oni nakoniec toto vyplatili. A oni aj mali zámysel tam ďalej fungovať v tej firme a že však dobre, tak ste nás vyhodili, ale my naďalej môžeme robiť odbory. Lenže presne sa stane to, že oni si už našli inú prácu, iný život, oddriftovali mentálne od tej firmy. Tí zamestnanci sa tam akože aj báli vstupovať do odborov, takže oni ako keby chceli viac než tí sami zamestnanci a vyhodením tých odborárov tá firma de facto znefunkčila tie odbory. Čiže mohli sa teraz súdiť 3-4 roky, alebo to vyriešili tým odstupným, ale de facto sa tá firma zbavila tie odborové organizácie a rozpustila ju. Čiže tuto je to trochu podľa mňa zase rozdiel v tom, že oni tam už majú 500 členov, čo je super, ale im to tam tak zasiahlo strach medzi tých ľudí, že teraz si, vieš, to vyslal taký signál, že tak budeš sa angažovať v odboroch, pôjdeš do výboru, budeš chcieť s nami vyjednávať, tak toto spravíme aj my tebe. Kedykoľvek, ale opakovane. Hej. Potom je otázka, aká je tá ochrana tých odborárov, lebo vždycky aj na tých odborárskych školeniach mi bolo povedané, že odborár má špeciálnu ochranu pred vyhodením. A tá ochrana spočíva v tom, že keď odborová organizácia nesúhlasí s tou výpovedou, tak tá výpoveď je automaticky neplatná. Tak je to napísané aj v zákonníku práce. A tak si to vysvetľuje spoločnosť Dell. Že oni nehovoria, že ona je nezákonná. Oni hovoria, však idú podľa zákona, však je neplatná a my sa na súde môžeme dožadovať toho, že nie je od nás možné spravodlivo požadovať ako od Dellu, aby sme ich ďalej zamestnávali. Takže oni to argumentujú tým, že oni vlastne idú podľa zákona. Hej. Takže vedome sa hlásia k tomu, že porušujú zákon v zásade. No, že vlastne porušujú zákon. Oni vlastne hovoria, že neporušujú zákon, že idú podľa zákona. Však výpovede neplatná, teraz ideme na súd, čo je podľa zákona. Lenže účel tej zákonnej ochrany je, že má to chrániť toho odborového funkcionára pred výpovedou práve pretože je v citlivom postavení voči tomu zamestnávateľovi, lebo je v podstate drzý, hej, dovoluje si obhajovať nejaké záujmy zamestnancov, čo sa nemusí v firme páčiť. No. Si dovolí nesúhlasiť a to manažeri nemajú veľmi radi. No. Hej, ešte na tom prípade zaujímavé, že tento predseda odborov v Delhi, on je myslím, že on má status ťažko zdravotne postihnutého a to znamená, že na neho sa nevzťahuje len ochrana odborárska, ale s jeho výpovedou musí súhlasiť aj úrad práce. Úrad práce tento súhlas nedal, dokonca on je členom Európskej zamestnaneckej rady, ani tá nedala súhlas, čiže 3 nesúhlasy, napriek tomu ho vyhodili. Dell arogantne tvrdí, my postupujeme v rámci právneho poriadku. Hej. A oni tvrdia vlastne, že však to nevadí, že nám úrad práce nedal súhlas. Veď my sme to napadli na súde, toto rozhodnutie úradu práce na nejakom správnom súde, pokiaľ ja viem. Čiže to je akože tá komunikácia tej spoločnosti mi príde úplne že absurdná, hej. Povyhadzuje všetkých, tých, čo majú špeci ochranu a ešte sa tvári, že je to podľa zákona, ešte vyhodia aj človeka, ktorý požíva ochranu z hľadiska toho, že je v ťažkom postavení z hľadiska svojho zdravotného stavu. Hej. Že to mi príde akože vrchol arogancie, keď si tak zamyslíš, ne? Je to určite arogantné a budem sa možno opakovať, ale určite tá odborárska obec alebo tá komunita by voči takýmto prejavom alebo porušeniam zákona mala byť striktnejšia a vyslať taký jasnejší signál, že toto proste sa nerobí. Teraz je na pretrase v Amerike predaj US Steelu Japoncom. Tam, keď som zo párkrát čítal o tom predaji, tam tie odbory v Amerike majú takú silu, že vlastne odbory sa postavili proti predaju US Steelu amerického japonskému konzorciu a tam vlastne ten manažment nevie, čo má robiť. Dokonca teraz je tam kampaň pred prezidentskými voľbami, tak vlastne to mieša karty aj politicky a tam vidno ten cvenk alebo tú silu tej organizovanosti alebo tú silu tých odborov, že vlastne zásadné rozhodnutia sa boja tí manažeri v Amerike robiť bez toho, aby to nejakým spôsobom mali prerokované alebo odsúhlasené odborovou organizáciou. Takže potom sa treba zamyslieť, že síce je to americká spoločnosť, ale asi tam robí slovenský manažment a či náhodou to zbytočne nenalepkujeme niekedy, že americká spoločnosť, ale robia to slovenskí manažeri, že takto flagrantne ako keby porušujú zákony alebo nejakým spôsobom
v vozovkách robia poriadok s nepohodlnými zamestnancami. No keď si porovnáš, čo sa teda deje v amerických odboroch a v súvislosti s US Steelom, a u nás si to neviem ani predstaviť. A teraz si povedzme reakciu odborárskej obce na to, čo sa deje v Deli. Takže ja uznávam to, ale sa mi veľmi páči, že Delakom sa veľmi podarilo mediálne toto dobre pokryť. Toto, spustili petíciu, denník o tom písal, ďalšie noviny o tom. Boli všade, v istom čase. Áno, aj na tlačovke chodili mainstreamové médiá a tak, čo kedysi písali negatívne iba o odboroch, čiže super. A oni urobili petíciu, kde vyzbierali ale napríklad len 3000 podpisov, čo na to, že máme zhruba 200,000 organizovaných ľudí v odboroch na Slovensku, však tam mala byť podpora tej obce, keď sa bavíme o podpore, mala byť väčšia. A napríklad ja viem aj o jednom odborovom zväze, kde sa predseda toho zväzu vyjadril, že čo však toto zväz s nami nesúvisí, čo my s tým máme, Že toto mi príde už také, akože taká slovenská mentalita niekedy, že to, či to máš v odboroch, v zdravotníctve, hoci kde, že toto je absurdné. Ne? Starajme sa len o seba. O svoje, no. Presne tak. No. Toto je nutné zmeniť, lebo ak nebudeme solidárni a nebudeme ako keby participovať alebo spolupodielať sa na takom verejnom tlaku pri takýchto negatívnych udalostiach, napríklad tohto typu, tak proste to sa bude diať opakovane, ak teraz Dell vidí, že proste mediálny tlak nejakým spôsobom ustál, akože si povedal, že každé čudo trvá 3 dní, trvalo to také medializovanie 2 týždne, ale teraz majú v zásade pokoj a podľa mňa toto je chyba, lebo by sme mali nejako kontinuálne vytvárať tlak na toho zamestnávateľa, aby zjednal nápravu a aby zbytočne tí ľudia neprišli o to zamestnanie, mohli by sa v pokoji vrátiť na tie svoje pracovné miesta a ďalej vykonávať tú odborárskú činnosť tak ako doteraz. Ja si nemyslím, že sa majú spory alebo nejaké... Ani neviem, čo všetko tam vlastne tí odborári s tým zamestnávateľom mali, ale ja si nemyslím, že takto by sa mali chovať dospelí ľudia a už vôbec nie je manažment voči zástupcom zamestnancov. No vieš, akože tam sú také zaujímavé veci, že ja si pamätám, že ešte keď tá odborová organizácia vznikla, tak oni samozrejme rozmýšľali, ako budú postupovať, komunikovať a tak ďalej. A jedna z vecí bola taká, že vieš, za čo dostal porušenie pracovnej disciplíny, tento predseda odborov, to by si neveril. On dal rozhovor pre nejaký ekonomický magazín, či pre Trend alebo prečo, a on bol taký až bezpohlavný ten rozhovor. On bol taký naozaj až nudný extrémne. Vznikli ste, prečo ste vznikli, čo chcete presadzovať a tak, akože. A vyjadroval sa tam ako predseda odborovej organizácie. Ale novinár, myslím si, že mu tam dal akože titul, že Daniel Andráško a dal mu tam, že tú manažerskú pozíciu Deli tam povedal. A Del má samozrejme nejaké pravidlá, že kto sa môže za Del vyjadrovať. Ale z toho rozhovoru aj zo všetko bolo úplne jasné, že on hovorí za odborovú organizáciu, nie za spoločnosť Del. A oni mu vytkli, že on sa nemá čo vyjadrovať za spoločnosť Del. A z môjho pohľadu to prekrútili teda tak, aby mu mohli dať nejaké prvé porušenie pracovnej disciplíny. Že takto sa tá firma chová. A keď neviem, či si videl video, ktoré dával Braňo Ondruš k tejto veci. Videl si ho? Či nevidel si ho? Ak si nevidel, nevadí, ja ti poviem. Braňo dal také, ako štátny tajomník ministerstva práce, také naštvané video, že proste Del si tu robí zo zákonníka práce trhací kalendár a že takto to proste nejde. Vysvetlil, že koho tam vyhadzujú, prečo tam vyhadzujú a že on bude iniciovať zmenu legislatívy, aby sa toto nemohlo diať nielen v Deli, aj v iných spoločnostiach na Slovensku. A my strašne sa smejeme na tom, ako Del na to reaguje. Del poslal list ministrovi práce, kde sa sťažuje na Braňa Ondruša a vyprosuje si, že takéto správanie a neviem čo, alebo takéto reči, ja to takto veľmi parafrázujem. Otvorený list poslala aj Monika Uhlerová, tiež taký, že je ústavné právo ľudí sa proste organizovať a základné právo zamestnancov, to je A zase Del poslal naštvaný list, že aby sa proste nevyjadrovala k veciam, do ktorých nevidí. A Del takto rozosiela listy, kade tade, a upratuje tých, čo si dovolia proste niečo povedať. Možno aj my sa niečo dozvieme. Ja si myslím, že podcenili celú tú situáciu a nečakali fakt ten mediálny tlak, ktorý začal v tom čase, keď vlastne doručili tie výpovede tým zamestnancom, respektíve tým odborárom a podcenili hlavne reputačné riziko, ktoré im z toho pramení.
Oni si fakt asi mysleli, že za 3 dní to akože bude koniec, hej, že sa o tom nebude písať, čítať, no ale ja sa teraz pýtam, či to bolo zodpovedné rozhodnutie manažmentu Dellu, či nemajú teraz problém pri nábore nových zamestnancov. Ja by som do takejto firmy asi nechceli spracovať, kde len to, že sa angažujete v odborovej organizácii a chcete pre svojich kolegov, opakujem, pre všetkých svojich kolegov vydobiť lepšie podmienky a možno ani nie lepšie, len porovnateľné s podmienkami, ktoré poskytuje Dell v iných krajinách, tak ako si začal úvodom. Ja si myslím, že na tom nie je nič nelegitímne, práve naopak. Takto by sa mali správať odborári všade. No ja si myslím, že Dell akože to podcenil práve preto, že tú odborovú organizáciu postavili na nohy manažéri, ktorí sú metodickí, vedia pracovať, vedia ísť krok po kroku, že je rozdiel, keď založí odborovú organizáciu, to tiež právnická osoba, to musí mať systém, to musí mať procesy, to musí mať kroky, nejaký rozum. A je iné, keď to založí niekto, kto roky niečo manažuje a stavia nejaké projekty od bodu 0, neviem kam to ťahá, než keď to záleží nejakí zamestnanci, ktorí netušia, čo to je, len chcú niečo urobiť, len nevedia ešte čo, nevedia v tom chodiť a nevedia a napríklad a nemajú ani financie, ani prostriedky na to, aby treba si zaplatili nejakú mediálnu agentúru alebo tak, čiže tu je to také, že tu má tá firma Dell ako keby trošku takého rovnejšieho protivníka, hej? Že to nie je nejakí zamestnanci, ktorí sú sociálne odkazaní na tú prácu a ktorí sa trású o to, aby o ňu neprišli, lebo však to radi firmy zneužívajú, toto sociálne postavenie ľudí, takže toto akože podľa mňa trochu narazili, že to sa mi páči, to som chcel povedať, že to je super. Určite, no len treba začať uvažovať nad tým, ako z toho von, aby sa vôbec takéto situácie nestávali, pretože ak to je nejasne zadefinovaná tá ochrana v zákonníku práce, tak toto môže byť ako keby spúšťač toho, že teraz tých členov odborových organizácií budú prepúšťať častejšie a častejšie. No to si aj my myslíme a hlavne akože vieš, personalisti medzi sebou veľmi radi komunikujú aj na rôznych fórach, sú spolu v kontakte, čiže ak sa toto podarí bez újmy na spoločnosti Dell zrealizovať a bude pre nich lacnejšie prepustiť ich a súdiť sa a potom ich vyplatiť nejakú ušlú mzdu, než ich tam mať, tak potom si môžu dávať takéto tie korporáty medzi sebou typy, že však ich prepustíte, niečo vás to bude stať, bude okolo toho povyk, ale vlastne aspoň sa ich zbavíte. No čiže to je presne to, čomu treba teraz zabrániť, lebo ja keď som naratoval za posledné nejaké 4 roky nejaké prípady, kedy nejaká firma vyhodila odborárov, tak viem aspoň o 6 alebo 7 prípadoch. Vždy sa súdili, buď sa súdili tí zamestnanci a vždy vyhrali, alebo sa dohodli potom s tou firmou na vyplatenie nejakej ušlej mzdy, napríklad ročnej, dvojročnej, trojročnej, podľa toho, koľko to trvalo. Čiže tá firma, akože ona, není to, že ako keby bez trestu a zadarmo vyhodiť toho odbora, není to ľahké, len vie tým potom ako keby rozložiť tú odborovú organizáciu. Ja sa chcem dostať týmto, čo si povedal, k tej ochrane v zákonníku práce. Tam sa hovorí, že keď nedostane firma súhlas s výpovedou odborového takéhoto funkcionára, výpoveď je neplatná, čiže automaticky neplatná. Ale zaujímavé je, že keď je zo zákona neplatná, tak aj tak to musí zamestnanec zažalovať na súd, kde potom súd akože povie, áno, ona je neplatná a potom skúma, či boli dodržané ostatné náležitosti výpovede a potom skúma, že či je spravodlivé a férové požadovať od zamestnávateľa, aby naďalej zamestnával toho odborára. Poviem príklad, že odborár chodil opitý, vykrikoval tam neviem čo a robil bordel, proste bol to absolútne akože odtrhnutý z reťaze človek, tak samozrejme súd povie, že aha, dobre, nie je spravodlivé od vás požadovať, milý zamestnávateľ, zamestnávať takéhoto človeka, takže výpoveď je vlastne platná. Takže ona je najprv neplatná a potom súd skúma, že či je férové požadovať ho zamestnávať od toho zamestnávateľa a potom keď zistí, že je to férové požadovať, tak výpoveď ostáva neplatná. A keď zistí, že nie je férové od neho požadovať ho ďalej zamestnať, tak povie, dobre, tak je neplatná. Čiže len nepríde od veci, že keď zákon povie, výpoveď je neplatná, tak tej neplatnosti sa potom musí zamestnať znovu dovolávať na súde, veď nech sa zamestnávateľ dovoláva na súde platnosti. Že prečo to má žalovať zamestnanec? On by tam mal ďalej ostať, odborárčiť, pracovať
A nech sa zamestnávateľ dožaduje na súde platnosti a nech sa čaká, a kým súd povie nejaký výrok, že dobre je možné tohoto človeka prepustiť, ale dovtedy tam budeš odborárom. Takto by sa mala zmeniť aj legislatíva, si myslím. My sme mali niekedy v novembri také stretnutie s poľským náprotivkom. Ináč áno. V rámci nášho stretávania sa s odborovými organizáciami mimo Slovenska. A tam vlastne, keď si dobre pamätám, tak nám to aj prezentovali kolegovia z Poľska, že tam taká nejaká úprava podobná je platná a oni si to dokonca celkom chválili, lebo u nich to tiež nebolo v platnosti, že posledných 10 rokov, ale proste niekedy pred 3 alebo 4 rokmi sa udiala tá zmena zákonníka práce. A si to pochvaľovali a v zásade vidím aj ja v tom rácio, lebo bez tohto sa potom nebudú dať formovať alebo nejakým spôsobom riadiť odbory tak, aby boli plne nezávislé, aby proste tí zástupcovia zamestnancov boli fakt nezávislí. Nebáli sa. A nebáli sa, čo s nimi spraví nejaký manažér, ak príde na témy, s ktorými ten zamestnávateľ nesúhlasí. Ja tiež rozumiem, že tí odborári, akože my odborári musíme mať ako keby cit pre tú takú realitu a nejakým spôsobom hľadať tie kompromisy. To je úloha naša, ale takú istú úlohu musia mať aj zamestnávateľi a tí manažéri hľadať kompromis, lebo ak jedna alebo druhá strana si budeme tvrdo presadzovať len to svoje videnie sveta alebo len tie svoje návrhy, ktoré nám výjdu z nejakých interných diskusí, tak proste to bude dopadať jednak na tú atmosféru vo firme, lebo proste tá nervozita, respektíve tie spory sa prenesú potom chtiac alebo nechtiac aj na tú členskú základňu, potom k všetkým zamestnancom a proste tí zamestnanci môžu byť z tohto proste nejakým spôsobom deprimovaní, alebo proste nervózni. Môže podľa mňa aj takýto spor vyvolať fakt nechuť pracovať pre tú spoločnosť. No ináč to je to, že my nemáme takú mentalitu, takú kultúru, že by podľa mňa si niekto povedal, že nepôjdem pracovať do Dellu za to, že toto robí. Že u nás napríklad není podľa mňa také povedomie. Keby to spravili teraz vo Švédsku alebo tak, možno som skončil trošku do inej roviny z toho, čo si hovoril, len ma to ešte napadlo k tomu predtým, že ja by som tiež napríklad bojkotoval Dell kvôli tomu, jak sa správa k vlastným zamestnancom takto, ale že u nás není takáto kultúra úplne. A to bola jedna vec, čo som chcel povedať. A druhá vec ešte, že nie len v Poľsku majú takú úpravu, ale aj v Slovinsku. A ja som aj posielal akože preklad tejto právnej úpravy štátnemu tajomníkovi na ministerstvo práce, že pozri sa, že v Slovinsku tiež musí súd najprv odobriť tú výpoveď, nemôže ho vyhodiť a potom on sa dovoláva tam neplatnosti, nie, on musí byť normálne naďalej zamestnaný, naďalej ho musí platiť alebo umožniť mu tam odborárčiť. Čiže ja len rozmýšľam nad tým teraz nahlas, že aby to zase ale nesklzlo do toho, že ľudia si budú ako keby účelovo zakladať odborové organizácie, ale aby ich nemohol zamestnávateľ vyhodiť. Že bude sa tam podľa mňa musieť nájsť nejaký kompromis, že nedá sa podľa mňa to zase preklopiť extrémne zase na opačnú stranu, lebo potom každý si založí odborovú organizáciu a potom povedia, že no chod sa súdiť, aby si ma mohol vyhodiť, že to mi tiež asi nepríde, že tam sa musí nájsť nejaký balans, ale podľa mňa teraz je to veľmi preklopené v prospech zamestnávateľov. No, uvidíme, ako celá táto vec a táto diskusia ohľadom ochrany odborárov dopadne, ale určite musí sa spraviť posun v tom, aby tá ochrana bola fakt ochranou a aby zákonník práce len nejakým spôsobom nesimuloval to, že máme ochranu, ale de facto sa jej musíme domáhať 3 roky na to je taká ochrana na súde. Mne to robí problém, keď sa nám niekto ozve, že chce založiť odborovú organizáciu a ja tým ľuďom vždy veľmi realisticky vysvetlím, čo to znamená. Jedna vec im poviem, že budete ak medzi dvomi mlynskými kameňmi, budete bojovať so zamestnávateľom, ešte aj zamestnanci na vás budú frflať a nadávať vám, že ste nič nevybavili, lebo to nie je také ľahké, lebo veci sa dajú vybaviť iba po dohode, to není, že prikážem a je, čiže sa treba nájsť nejakú cestu k tomu zamestnávateľu, vedieť sa dohodnúť.
môže sa stať, že zamestnávateľ nebude vás akože akceptovať, nebude príjmať, že ste vznikli, bude robiť všetko preto, aby vás dostal z firmy preč a môže sa aj stať, že zamestnávateľ akože bude mať kvázi uprdele a vyhodí vás úplne na húvata a bude riskovať súdny spor. A teraz je otázka, či vy ste ochotní založiť odbory s tým rizikom, že možno budeme musieť ísť do súdneho sporu o neplatnosť výpovede. To znamená, že budete si možno musieť nájsť inú robotu, nebudete mať chvíľu nejaký príjem, pravdepodobne ten súd vyhráme, ale tiež je to vždy otázne, ale akože je to veľká pravdepodobnosť, ak tá výpoveď nebude teda opodstatnená. A teraz ako tí mnohí ľudia, ktorí chceli založiť odbory a začať tam ako keby sa snažiť pozdvihovať tie pracovné a mzdové podmienky cez tie odbory, tak od toho cuknú. Lebo oni sa zláknú, že dobre, je tam síce nejaká ochrana, ale potom sa budeme musieť súdiť a mne už sa takto 3 odborové organizácie podarilo nezaložiť, lebo keď som ľuďom vysvetlil, čo sa môže stať a že nech si zvážia podľa situácie vo firme, atmosfére vo firme, aké je vedenie, že čím toto riziko hrozí a čím za to stojí, tak radšej od toho ustúpili. A keď mi napríklad taký človek povie, nie, mne to za to stojí, ja sa nebojím, tak to viem, že tak s týmto človekom sa bude dať robiť, lebo ten sa tak ľahko nezlakne, hej. Čiže tam ja vidím tiež, že nám to proste brzdí ten rozvoj odborového hnutia v podstate na Slovensku. A tej chute pracovať v odborovom združení a byť nejakou protiváhou voči zamestnávateľovi v tej danej konkrétnej firme. No, akože môžeme povedať aj to, že ja som tiež podstúpil, aj chalani z Delu podstúpili kroky, aby sa tá legislatíva zmenila a ja som v kontakte so štátnym tajomníkom, ale teraz uvidíme, čo z toho bude. Akože už som mu aj pripravil také nejaké podklady o tom, že aké prípady za posledné roky sa takéto udiali. Mal by sa konať nejaký okrúhly stôl, kde budeme tieto veci diskutovať a hľadať v rámci nejakého brainstormingu nejaké riešenie, čiže ja by som bol veľmi rád, keď sme tento rok videli aj nejakú akože zásadnú zmenu v tejto veci. Lebo potom už by sa naozaj tá odborová organizácia stala kvázi rovnocennou voči tomu zamestnávateľu, že nemusel by sa ten odbor triasť o to miesto, hej, keď bude trošku vyskakovať. Súhlasím a uvidíme ako k tomu teda tí naši zákonodarcovia pristúpia. Hej. Ak to teda bude na stole nejaká takáto zmena zákonníka práce. Ja si myslím, že sme to celkom prešli. Budeme túto tému určite sledovať, lebo toto je veľmi zásadná zmena. Toto veľmi môže zásadne pomôcť odborom a tým pádom aj zamestnancom. Takže asi budeme o tom určite informovať, keď sa niečo také bude diať. A uvidíme, hlavne čo sa najviac ja teším, bude reakcia zamestnávateľov na túto zmenu. Tí budú podľa mňa veľmi kričať proti. A ja chcem poďakovať všetkým vyhodeným odborárom a taktiež im vysloviť teda nejakým spôsobom tú solidaritu a nech sa držia, nech vlastne na tých súdoch sú úspešní. A to ťa aj doplním v tom poďakovaní. Ja som včera volal s jedným takýmto vyhodeným odborárom a tiež som mu vlastne ďakoval, lebo on bol zažratý do toho, mal takú ambíciu, že on to nepustí, že on tými súdnymi procesmi prejde do konca. A každé súdne rozhodnutie je dobré, lebo keď máme nejaké súdne rozhodnutie, nejaké veci, tak nás to zase posúva v tom, že vieme to ako keby používať ako argument, že keď nás vyhodíte, pozrite sa, súd rozhodol tak a tak. Lebo niektorí odborári sa v procese toho súdneho sporu dohodnú so zamestnávateľom na nejakom vyrovnaní a nedojde k rozsudku. Tak ja vlastne to chcem doplniť, že ja tiež ďakujem všetkým odborárom, ktorí sa súdili a dotiahli to dokonca k nejakému úspešnému rozsudku, ktorý zase pomáha nám v tom právnom boji v takýchto situáciách. Takže ďakujeme. Ďakujeme pekne. Dobre, a vidíme sa niekedy pri ďalšej téme na budúce. Ahojte.